Až čas sa radikálne kráti. A koho čas? No prečo čas TikToku, pretože je 31. decembra a americký najvyšší súd prikázal spoločnosti ByteDance, ktorá vlastní TikTok, aby predala TikTok nejakej americkej firme. A dokedy ho majú predať? No do 19. januára, čo je za 19 dní. Čo ak tak neurobia? TikTok zakážu v Amerike. A čo ten TikTok také strašné spravil? No vo veľkej skratke zbiera obrovské množstvo datách o mne aj tebe a odovzdáva ich ľuďom, o ktorých nič nevieme a nie sme si istí, že či to je v ich rukách správne. V preklade Číne. Ale aj Facebook predáva dáta o nás. No áno, predáva, ale je dôležité komu? Spoločnosťam, ktoré sú kontrolované a ktoré to využijú na tvorbu reklám a ďalších vecí, ktoré nie sú len tak ľahko zneužiteľné. A ak si vravíš, no a čo, Amerika? No, tak Amerika